Jedenásty deň. Odovzdám milosrdnému Ježišovi moje ruky a nohy. Modli sa srdcom spojení s Máriou. Modlitba k Duchu Svätému. O Boží Duch, Duch pravdy a svetla, prebývaj stále v mojej duši skrze Božiu milosť. Nech Tvoj dých rozoženie temnotu a v Tvojom svetle nech sa dobré skutky množia. O Boží Duch, Duch lásky a milosrdenstva, ktorý do môjho srdca balzam dôvery vlievaš, Tvoja milosť utvrdzuje moju dušu v dobrom, nepremožiteľnú silu vytrvať jej dávaš. Z Evanjelia podľa svätého Lukáša. Ježiš povedal: Istý človek zostupoval z Jeruzalema do Jericha a padol do rúk zbojníkov. Tí ho ozbíjali, doráňali, nechali ho polomŕtvého a odišli. Náhodou šiel tou cestou istý kňaz a keď ho videl, obišiel ho. Takisto aj Levita, keď prišiel na to miesto a uvidel ho, išiel ďalej. No prišiel k nemu istý cestujúci Samaritán a keď ho uvidel, bolo mu ho ľúto. Pristúpil k nemu, nalial mu na rany oleja a vína a obviazal mu ich. Vyložil ho na svoje dobytča, zaviezol ho do hostinca a staral sa oň. Na druhý deň vyňal 2 denáre, dal ich hostinskému a povedal: Staraj sa oň, a ak vynaložíš viac, ja ti to zaplatím, keď sa budem vracať. Čo myslíš, ktorý z tých troch bol blížnym tomu, čo padol do rúk zbojníkov? On odpovedal: Ten, čo mu preukázal milosrdenstvo. A Ježiš mu povedal: Choď a rob aj ty podobne. Z denníčka svätej sestry Faustíny. Céra moja, keď cez teba žiadam od ľudí úctu k môjmu milosrdenstvu, tak ty ako prvá sa musíš vyznačovať dôverou v moje milosrdenstvo. Žiadam od teba skutky milosrdenstva, ktoré majú vyplývať z lásky ku mne. Milosrdenstvo máš svojim blížnym preukazovať vždy a všade. Nemôžeš sa tomu vyhýbať, ani sa vyhovárať, ani sa od toho oslobodiť. Pomôž mi, Pane, aby moje ruky boli milosrdné a plné dobrých skutkov, aby som vedela svojim blížnym robiť len dobre a sama si vyberala ťažšie, namáhavejšie práce. Pomôž mi, aby moje nohy boli milosrdné, aby som sa vždy ponáhľala pomáhať blížnym, premáhajúc vlastnú únavu a ústatosť. Mojím pravým odpočinkom je služba blížnym. O Ježišu môj, premeň ma na seba, lebo Ty môžeš všetko. Modlitba zasvetenia. Mária, najvernejšia učeníčka Syna, cez Tvoje milosrdné ruky
zverujem dnes milosrdnému Ježišovi moje ruky a nohy, aby sa ich dotkol a uzdravil ich. Chcem, aby ich Ježiš mohol používať a aby iným preukazoval milosrdenstvo prostredníctvom mňa. S pomocou jeho milosti chcem na seba zabúdať a premáhať svoju únavu, nechuť a lenivosť, aby som vždy a všade preukazoval milosrdenstvo svojim blížnym. Prosím ťa, Matka, vypros mi tú milosť, aby moje ruky a nohy boli milosrdné. Zo 119. žalmu. Obráť sa ku mne a zmiluj sa nado mnou, ako robievaš tým, čo tvoje meno milujú. Riaď moje kroky podľa tvojho výroku, nech ma neovláda nejaká neprávosť. Ježišu, dôverujem ti. Mária, zasvecujem sa ti.